Takto vyzerá náš dom v Georgii uprostred lesa. Kúpili sme to asi pred rok a pol, keď sme sa presťahovali z New Jersey do Georgie. To ukážem to okolie tu na. To je môj truck. Takto vyzerá ten dom zo zadnej strany. A to je tá zadná časť to našho majetku tu na. Nie je to veľké, ale dosť pekné. Tu niekedy chodím do zadnej časti sa si postrieľať, keď sa moc nudím. Toto je predná časť domu. Toto je takto. Chodím hore malou cestičkou tu na hlavnú cestu. Nie je veľmi hlavná, my sme veľmi ďaleko od hlavnej Hradskej, chvála Bohu. Máme tu ticho a pokojne. Nič tu nepočuješ. Toto je cesta štvrkovaná. Veľa tých stromov tu už sú to viac menej mŕtve stromy. Tento strom bol poškodený výchrycou, ako vidíš. Na koniec stromu sa odlomil. Tu máš, čo z neho zostalo. Ešte stále je tu. Som lenivý to prerezať, odseknúť, čo ja viem. Som pripravený na zimu, kúrime drevom, máme aj elektrínu, ale väčšinou sa snažíme kúriť drevom, je to lacnejšie a viac a efektívnejšie tiež. To je bočná časť domu. Prakticky máme iba jedného suseda vedľa nás, nemáme viac susedov tu na blízku. Predná veranda. To je niečo, čo ja viem, hlavná izba. Náš pes volá sa Dega. Trochu takto vyzerá vždy veľmi depresívny, ale je dosť blbý pes, musím uznať. Zadná časť verandy tu na. V suteréne tam som si zariadil malú telocvičňu. Nie zvláštneho, ale musíme niečo robiť. A predtým to bolo taká pracovná dielňa to majiteľa domu, od ktorého sme to kúpili. To by bolo asi všetko. Maj sa dobre.